Toto mi práve doniesol kuriér, prišla mi, pardon, musím to prečítať, lebo Blackmagic sa zbláznil a dal kilometrový názov tejto kamere a ja som neschopný si to zapamätať. Čiže ideme si ukázať Blackmagic Pocket Cinema kamera 4K. A k tomu tu mám redukciu, lebo Blackmagic sa rozhodlo na túto pocket kameru dať MFT mount na MFT objektívy, ktoré ja nevlastním, na čo by mi boli. A preto tu mám aj redukciu Viltrox Speed Booster 0,71x Pro Canon EF mount na M4/3 verzia 2018. To je tu. To je vlastne redukcia z EMFT na EF objektívy. Takže pre mňa niečo, bez čoho by som sa vlastne nepohol s touto kamerou. Ideme na to. Prvé, kamera. Nemusím to asi hovoriť, proste Blackmagic vypiekol so všetkými, čo sa týka ceny. Lebo za cenu tejto kamery vám nedá nikto nič. Čo tu máme v balení? Keď to otvoríte, tak tu vidíme štandardnú brožúrku, vítaciu od Blackmagicu, dávajú to na USBčko, aspoň nemusím vyhadzovať papier, mám to na SDčke, už asi štvrtej. Toto je super, že DaVinci Resolve 15 a to je vlastne najnovšia verzia DaVinciho. Kto to pozná, nemusím vysvetľovať. Tu mám aha nejakú activation card. Nevidel ešte, dúfam, že môj aktivačný kód. No a tu mám na SD karte tiež samotný DaVinci Resolve. Ďalej, čo tu máme? Baterku. Táto baterka je samozrejme taká štandardná, ide aj do tých vyšších rád. Canon fotoaparátov, čiže to je super, že to je táto kompatibilita, lebo ja mám aj foťák Canon, na ktorý fotím. To dáva logiku, že fotím na foťák však. Aj keď som počul, trošku som si o tom čítal, že z jednej strany super, že tu dali tieto baterky v rámci kompatibility, ale z druhej strany, že to moc nevydrží v tej kamere, no a že ich musíte mať tonu pri sebe. Ďalšou výhodou tejto Blackmagic kamery oproti firmám, čo robia foťáky na natáčanie, ako je Sony, Panasonic alebo Canon, že vy tie foťáky neviete napojiť bez baterky, alebo viete, ale takto. Že to nemá moc logiku a tuto majú aj pri veľkej kamere to mám, aj pri foťáku, keď proste idete natáčať niečo, kde potrebujete staťák, celý deň to môže tam bežať a viete, že sa vám nevybije baterka. Dajú vám redukcie na všetky typy zásuviek, čiže mňa zaujíma len toto. A mám. A dostávam sa k samotnej kamere. Blackmagic. Niečo, Pocket Cinema 4K, neviem čo. Super, no tak to vyzerá ako foťák z 90-tych rokov, ale svojím spôsobom sa mi ten dizajn páči. Typická vlastnosť pre Blackmagic je obrovský displej. Je to samozrejme, že z hľadiska toho, že koľko to stálo, nie je sa na čo sťažovať, ale tak je to plastové telo, hej, že plastové vyhotovenie. Ale pripojiteľnosť je zase strašne dobrá, je tu HDMI, je tu audio in, ale mini XLR, čo je super. Ktorý foťák má mini XLR napájanie zvukové, to by som chcel vidieť. A toto, tu je USB vstup, čo je podľa mňa jedna veľká vychytávka. Ukážem prečo. Mám tu môj Samsung SSD disk, ktorý má USB-C vstup a ja priamo nahrávam si záznam celý na externý disk bez nejakých dodatočných rekordérov, rovno mi to ide sem. Svetové. Všetko, čo potrebujete na nejaký taký rýchly broadcast, proste je to malé, je to ľahučké a flexibilné. Treba to upratať. Môžeme pokračovať ďalej. Tu mám samotnú redukciu. Viltrox Speed Booster 0,71x Pro Canon EF Mount na M4/3 verzia 2018. Mám to českého e-shopu filmtechnika.com, čo je veľmi šikovný e-shop, aby som to tak priblížil. Táto kamera sa dá zohnať za 1200 eur a nejaký speed booster k tomu, aby ste mali redukciu na EF mount, stojí okolo 800 eur. A toto je lacnejšia verzia, teda podstatne lacnejšia verzia k tomu. Máme byť super kompatibilita s Blackmagicom. Tak pozrieme sa, čo tu máme. Takže, čo tu je? Takto to vyzerá
naozaj, že smart, dostanete k tomu rovnou, že nejaký takýto prepravný plastový obal, čo je super. A tu je tá redukcia samotná. Je to kovové. Krížový šrobováčik a imbusový kľúč. Dáme jednu krytku dole, zložíme krytku aj z Blackmagic kamery a tu už môžem napájať objektívy EF. Tu máme niečo na ukážku, mám tu vlastne Canon 70-200 dvojkovú verziu, 2.8 svetelnosť so stabilizáciou obrazu. OK, práve som natiahol nový software. Je to downgrade softwareový, ktorý nájdete na filmtechnika.com. Majú to tam ako poriešené s touto redukciou. Nájdete tam taký maličký program, ktorý stiahnete, USBčkom napojíte túto redukciu, vytiahnete ju, zapojíte a všetko funguje krásne. Už mi tu funguje ostrenie cez foťák, expozícia automatická aj clona. Trochu som si to ohmatal. Vyskúšal som teda ten foťák, vyskúšal som tú redukciu s rôznymi objektívmi, všetko funguje ako má. Strašne sa z toho teším. Ako firma Blackmagic, tak aj Viltrox fakt odviedli výbornú robotu. Za pár korún dostanete výbornú 4K kameru, plus to vie robiť RAW. Akože naozaj viete točiť vo veľmi zlých svetelných podmienkach. A naozaj sa mi to páči. Ďakujem aj firme Filmtechnika, že mi odporúčila túto redukciu. Majú to vymakané, plus aj ten, že sa o to starajú, že aj ten software si tam stiahnete, aby vám to všetko šlo korektne. Nemám čo dodať. Výborná kamera, ľahká, praktická a za pár korún.